Musíte sa upokojiť. Ja som toto nechcel, ja som to naozaj nechcel. Ja viem, Bože, to ja je strašné. Ale čo keď moja Paťka nebude chodiť a ona ochrnie? Pán Priblinec, vy nemôžete nad tým takto premýšľať. To je hrozné, to je hrozné. Pani doktorka, tak ako to dopadlo? Je moja dcera v poriadku? Operácia vašej dcery dopadla dobre. Chvála Bohu, Bože, to je úľava, to je dobre. Tak všetko bude v poriadku. Paťka bude chodiť, bude zdravá, tá zlomenina sa zrejme asi dobre zrastie, takže všetko dobre dopadlo. Počkajte, pán Priblinec, my ale ešte nevieme, či vaša dcerka bude chodiť alebo nie. Ako to, že neviete? No, až po antiedemovej terapii bude jasné, či sa hybnosť vráti v plnej miere, alebo len čiastočne, alebo sa nevráti vôbec. Tak ale čo ste to za lekárov, keď neviete povedať po jednej operácii, že či bude chodiť, alebo nie? Vy ste určite niečo spackali. Určite ste niečo do toho srali. Pán Priblinec! My sme urobili všetko, čo bolo v našich silách. Ale kde ste boli vy, keď vaša dcera spadla z takej výšky? A čo ste to vôbec za otca, že ste ju vôbec odvihli zo zeme? Každý príčetný človek vie, že s takýmto telom sa nesmie manipulovať. Bola by v poriadku nebyť vás. A keď nebude chodiť, bude to len a len vaša... Filip! Vypadni. Ja sa vám ospravedlňujem. Daj mu niečo na upokojenie. Poď so mnou.